Dobrý večer, milí diváci. Na dnešnej diskusnej relácii sa budeme baviť o umení áno, nie. Umenie je všade okolo nás, či ho vnímame, zámerne vyhľadávame, či na nás pôsobí podvedome svojou existenciou v našom okolí, v prostredí, v ktorom sa nachádzame. Nie sú to len umelecké diela, maľby, kresby, grafika či socha, monumentálne sochárske diela, ale aj predmety každodennej potreby, ktoré prešli rukami, návrhy dizajnérov a remeselníkov. Môžu pohľadiť dušu i provokovať, vzbudiť náš záujem alebo nás nechajú ľahostajnými. Je na nás, do akej miery sme empaticky vnímaví, v akom duševnom rozpoložení, čo hľadáme. Na dnešnej diskusnej relácii vítam a medzi nami Danu Barnovú, historičku umenia. Dobrý večer. Petra Králika, sochára a výtvarníka. Dobrý večer. A Petra Horváta, neprofesionálneho výtvarníka. Dobrý večer. Takže prešli by sme na dnešnú našu tému, umenie áno, nie. Už z názvu relácie pre diváka nie je jasné, čo sa myslí pod umením áno, nie. Predsa každý človek vníma umenie po svojom. Má vôbec umenie a tvorba zmysel? Ak áno, aký? Čo si myslíte? Ako bolo už v úvode povedané, umenie je všade okolo nás, či ho vnímame vedome, alebo jednoducho ho vnímame ako v rámci svojho prostredia. Je to nielen výtvarné umenie, je to hudba, je to spev, je to v podstate každá oblasť umenia. Takže stretávame sa s ním každodenne, alebo ho cielene vyhľadávame na výstavách, múzeách a galériách. Je to, čo nás obklopuje a čo nás aj ovplyvňuje. Ja si myslím, že v dnešnej uponáhľanej a pretechnizovanej dobe je to aj niečo, čo nám spôsobuje radosť, oddych, relax. Ale samozrejme umenie vie aj provokovať, takže asi toľko z mojej strany. No, vy by ste niečo chceli povedať? Peter? Danka povedala všetko. Tiež si myslím. Nie. Myslím, že to sa nedá ani, čo sa týka umenia, povedať všetko. Umenie je tak mnohotvárne, mnohoraké, že je ťažko niekedy napríklad aj hodnotiť niečo. V podstate s nejakým odstupom snáď možno, ale aj tak. Ako pre to hodnotenie umenia veľmi veľa kritérií. A každý si vlastne nachádza tie svoje vlastné. A čo si predstavujete tak pod pojmom umenie? Tak nejak trošku bližšie pre diváka vysvetliť? Ťažko je asi stanoviť nejakú definíciu pre pojem, že umenie, podľa mňa. Lebo vlastne je to vec, ktorá je prejavom tvorivosti človeka. Hej? Človeka a každý sme iný. To znamená, že každý sa môže a má a asi sa aj prejavuje inač. Takže vlastne možno ja by som tak nazval umením to, že je to nejakým spôsobom prejav toho, ako dokážem dať navonok nielen to, čo si myslím, lebo na to človek má možnosť napísať myšlienku, ale hlavne čo pociťujem. Hej? Že v umení je tá možnosť, tá výhoda to vyjadriť nieslovne možno, alebo proste iným spôsobom a možno takým účinnejším spôsobom tie svoje city, teda pocity a vôbec názor na niečo, na svet, na seba, na ľudí, na niečo, čo sa deje okolo, na situácie. Čiže ešte raz, podľa mňa umenie je takým prejavom tvorivosti človeka a tvorivosti v tom zmysle, že prečo tvorivosti, prečo človek má potrebu tvoriť, aby práve vyjadril to, čo niekto iný nevyjadril. Čiže v umení je tá tvorivosť potrebná. A teda umenie je niečo, čo človek potrebuje k životu. No, v rámci prejavenia seba. Chcel by si niečo ty povedať? Ja mám zo pár možno zážitkov ohľadom umenia, kedy nebudem konkretizovať ani nič, ale pamätám si, keď sme sa bavili tak medzi kamarátmi o umení a jedna taká partia mi povedala, že ale umenie je somarina, na čo umenie? Ja som sa spýtal, že a kde žiješ? Máš svoju izbu?
čo nosíš oblečené? A on potom začal si zrazu uvedomovať, že áno, jasné, a ja som hovoril, no však aj toto je umenie. Máš obraz na stene doma? To dajaký tam je, ale tam je len fotka. A ja hovorím, a čo, fotka nepatrí do umenia? Takže umenie vlastne je všetko. A ako vnímate to umenie? Z pohľadu? Tak, z môjho pohľadu umenie v podstate je aj môjim zamestnaním, keďže pracujem v Zemplínskom múzeu, stretávam sa s umením od tých najstarších dôb až po súčasnosť. A umenie ja si všímam, verím, že ako veľa vnímavých ľudí si všíma napríklad aj umenie, ktoré presne ako sme spomínali, nás obklopuje, aj ktoré sa nejako nepredáva v úvodzovkách v nejakých múzeách, galériách. Keď sa prejdete po meste, aj v rámci mesta je veľa umeleckých diel, ktoré sú možno niekedy málo vnímané, ľudia si to nevšimnú, možno ich treba sem tam upozorniť, ale aj umenie napríklad na výstavách, galériách. Umenie je všade, napríklad aj v najstarších stavbách, ktoré v Michalovciach existujú, v kostoloch, v sochách na námestí, v mozaikách. A je mi ľúto, niekedy tá ľudská nevšímavosť, s tým som sa stretla aj v rámci našich programov, v rámci Dní kultúrneho dedičstva, až keď človek upozorní, že niečo také existuje, denne okolo toho prechádzate a jednoducho človek to ale vníma podvedome, to som rada, lebo v podstate nejako to pôsobí aj tak, ale nejako vedomé človek si to nevšimne, nevyhľadáva. Takže pre mňa je umením aj to, čo ma obklopuje, samozrejme. Presne ako Peter spomínal, predmety každodennej potreby, kde sa realizovali nejakí dizajneri, návrhári, umeleckí remeselníci. Aj to je výsledok ich tvorivej činnosti, tvorivej práce. A už ani nehovorím o výstavách, ktoré sme organizovali doteraz, aj budeme určite organizovať. Inak, čo sa týka tej klasiky, jednak aj súčasného výtvarného umenia. Takže niekedy tak sledujem aj reakcie, nie že niekedy, ale neustále sledujem reakcie tých divákov, ako pôsobia diela na výstavách, aké sú reakcie. Myslím, že aj v tomto smere treba s ľuďmi aj pracovať. Každý na to má svoj vyhranený názor a niekedy možno trošku treba toho človeka ani nie usmerniť nejako, proste ho posunúť ďalej, alebo pýtať sa, nejako možno vysvetľovať, ani nie vysvetľovať. Myslím, že každý to vníma. Každý má svoj názor, svoj pocit. Niekedy sa toho umenia netreba napríklad báť, že ja tomu nerozumiem. Vnímam to jednoducho. Vyvoláva to vo mne nejakú reakciu, vnútorný pocit. Takže to je pre mňa umenie. Niečo, čo ma oslobodzuje, poznáša. Umenie niekedy aj provokuje, ale aj to je niečo, čo vlastne chce povedať. Možno, čo si spomenula, tie sochy v Michalovciach, tak nejakú takú vyzdvihnúť, ktorú ľudia naozaj nepoznajú, ktorá je taká pre teba možno najzaujímavejšia? Nie je taká ako veľmi výrazná, významná, ani nie významná, výrazná v rámci toho exteriéru mesta. Napríklad sú niektoré veľmi zaujímavé realizácie na sídliskách. Trebárs od Arpáda Račku, Pilón, alebo potom sú to niektoré pamätníky, ale skôr to si ľudia viac všimnú, ale menej zaujímavé možno, ako divácky zaujímavé, alebo prehliadnutelné sú niektoré realizácie, reliefy, mozaiky, keramické diela. A častokrát, čo ma veľmi mrzí, sú tieto diela prekrývané veľkoplošnými súčasnými reklamami. Čiže aj tu ustupuje, bohužiaľ, to umenie ťaha za kratší koniec a ustupuje komercii. Aký má zmysel pre nás tu v našom meste, regióne, to umenie? Tak ja by som aj sa pripojil k tejto téme a odpovedi na ňu z môjho hľadiska ako neprofesionálneho výtvarníka. Túto skupinu v podstate túto zastupujem. A vidím to z tohto pohľadu. Umenia v našom regióne, a či má zmysel alebo takto, alebo nie, tak hovorím určite, že áno. Umenie vždy v tomto regióne malo zmysel. Už v minulosti máme z čoho čerpať, máme tu históriu vlastne poznačenú umením. Ale určite. Áno, Theodor Musson napríklad. Napríklad, ale je tu jeden z viacerých. Takže vlastne môžeme na niečom stavať a mali by sme. Keďže umenie nemá hranice, tak vlastne nie je to ohraničené, že či človek je nejaký profesionál, venuje sa tomu ako profesionál alebo neprofesionál, takže keď
môžem povedať za seba ako neprofesionál, tak určite umenie z môjho hľadiska pre mňa v rámci tohto regiónu má zmysel v tom, že v tomto regióne žijem, pracujem, mám rodinu, rád sa tu cítim, žijem. Toto sa snažím tie pocity dávať aj do svojho umenia. A toto je vlastne prejavom, môjim prejavom na skutočnosť, že v tomto regióne žijem, hej. Takže vlastne, ako som ešte predtým hovoril, že vlastne malo by to umenie reflektovať to, že človek vytvorí niečo nové, ale je to vždy o tom istom, ako keby, lebo je to ten región, hej. Ale vždy každé dielo je niečím iné a každý človek vytvorí iné dielo. No a či profesionálny, či neprofesionálny umelec, v podstate princíp je ten istý, tvorivosti, tvorby. No a preto má umenie zmysel a v tomto regióne tiež, lebo to nie je iné, že v inom regióne, alebo tu, hej. Tak mne to prináša vlastne ten pocit, že si pripomínam, áno, je tu môj domov, je tu tá oblasť, to územie, kde sa dobre cítim, tak toto vyjadrujem. No a tým pádom je to taký, jak balzam na dušu, hej. Že je to hobby, ktoré prináša ten dobrý pocit. A netvorím komerčne, alebo nevytváram komerčný záujem, hej, nemám komerčný záujem, ale práve to nekomerčno je také uvoľňujúce, také slobodné. Takže vlastne ja umenie vnímam ako spôsob uvoľnenia, relaxu, hobby, takej sebarealizácie v rámci nejakého takého oddychu, keď hovorím o neprofesionálnej tvorbe. No a z tvojho pohľadu, tak má zmysel pre nás tu v našom meste umenie? V našom regióne alebo meste umenie má zmysel, ale to na dlhšiu debatu. Ja mám rôzne také teórie alebo skúsenosti. Treba edukačným spôsobom ísť na ľudí cez umenie, lebo oni, je tu veľa ľudí, ktorí naozaj, keď stretneme, sa spýtame na ulici, že či má zmysel umenie, tak nebudú vedieť. Spýtame sa, že či pozná nejaké sochy, nebude vedieť ani, či sú tu nejaké sochy. Nebude vedieť, možno bude vedieť, kto je to Michelangelo, ale Michelangelo nemá spojitosť s Michalovcami. Nedokážeme ľudí donútiť, aby sa chodili pozerať na umenie. Veľmi veľa, či už ako v Michalovciach možno, že prevláda viac neprofesionálnych výtvarníkov, jak profesionálnych. Ale chcem povedať to, že je už ďalšia skupinka možno nejakých podnikateľov, ktorí, čo sa týka napríklad sochárstva alebo objektov, majú formy, narobia rôzne objekty, ľudia si dajú do dvorov novodobých trpaslíkov a nemajú väčšinou, ja nechcem nikoho uraziť, ale chyba tu trošku aj vkus ľuďom. Sused má, chcem aj ja také. Hoci s tým nejak nie je stotožnený, ale si to dá. Treba trošku sa pozerať aj ináč na to a ja si myslím, že to je dlhá cesta, aby sme sa nejak dostali na takú úroveň, že by sme si vedeli aj vážiť to umenie, aj mať nejaký cit alebo vkus. Tak dnes také odliadky sôch vo veľkom fiča. A sú lacné. K tomu by som snad ešte Petra doplnila, bohužiaľ je to pravda. Tých ľudí treba nejakým nenásilným spôsobom vychovávať alebo prevychovávať a alebo aspoň v istej miere ako vysvetliť, že nie všetko, proste nie všetkému musia rozumieť niečo. Existujú veci, ktoré teda umenie, výtvarné diela, ktoré nie sú predmetné. Tie sú síce také tie
tradičné sú ľahšie čitateľné. Veľa ľudí sa toho obáva, že ak nevidím niečo, čo sa dá popísať, čo sa dá presne špecifikovať, tak ja tomu nerozumiem, jednoducho vo mne to nič nevyvolá, ale ja verím, že áno. Takže presne, aby si ľudia teraz všímali aj diela, ktoré nie sú takéto, títo novodobí trpaslíci. A žiaľ, ako aj na výstavách sa s tým stretávame, že to, čo je jasné, to, čo je zrozumiteľné, to je prijímané ľahšie. Je to tak a bolo to, vždy to bolo tak, že ľudia, možno tí umelci sú trošku predstihu, čo sa týka nejakého takého chápania, ponímania, možno seba vyjadrenia, sebareflexie a možno až doba po niekoľko rokov po nich, možno aj 10 ročiach, prinesie to, že ľudia im začnú rozumieť. Takisto to bolo aj s impresionistami, o svojej dobe boli odmietaní a už niekde síce skôr a niekde neskôr ľudia prišli na to, že je to istý spôsob sebareflexie, vyjadrenia a aj kvalitný. Takže aj súčasné diela nie je treba odmietať preto, lebo neviem, čo to je, neviem, čo je na obraze, neviem to presne popísať. A niektorí umelci dokonca, ani Picasso nechcel sám svoje diela pomenovať, pretože on to bral, že potlača niečo v tom divákovi, čo vlastne nechce potlačať. Chce, aby on trošku, nehovorím, že rozmýšľal, nie je to o tom, aby niekto nikoho nútil, nedaj Bože, rozmýšľať, ale proste mať z toho nejaký pocit. Nedám ti vydýchnuť. Mám pre teba ďalšiu otázku pripravenú. Aké je výtvarné umenie v našom regióne v minulosti a dnes? Taká otázka zameraná viac na teba. Ja som sa trošku až už predchádzala v tých minútach toho k tomu priblížila, že som spomínala výtvarné umenie Michal Viec. Kolorit mesta dotvára mnoho umeleckých diel. Ako už som uviedla, niektoré sú vnímané viac, niektoré menej. Keď začneme z histórie, vlastne čo sa zachovalo, tak väčšinou to umenie bolo viazané na sakrálnu architektúru, na mecenášov, na cirkev. Mecenov, hoci v Michalovciach asi veľmi nejakých týchto objednávateľov nebolo. Väčšinou to bolo, ako samozrejme, čo sa týka cirkvi z tých najstarších dôb. Máme tu vzácne stavby kostoly, rímskokatolický kostol, potom gréckokatolícka, aj novodobé chrámy, ktoré sú riešené, si myslím, s veľkou citlivosťou, teda aspoň je pokus, teda snaha takto riešiť citlivo, aj keď sa približujú niektoré naozaj tej súčasnej dobe. Vlastne oni sú dokladom toho, že aj to sa dá, aj v súčasnosti sa dá tvoriť, aby to bolo citlivé, aby to spĺňalo všetky kritériá aj toho objednávateľa. Potom sú to výtvarné diela, ktoré sú trebárs ako exteriérové a interiérové diela v niektorých objektoch, ktoré možno nie sú všetkým divákom, teda ľuďom, prístupné. V rámci niektorých aj verejných budov, trebárs na Mestskom úrade keramické reliefy, v rámci niektorých trebárs aj zdravotných stredísk, sú to spomínané keramické reliefy, busty, ktoré sa nachádzajú napríklad aj v budove nášho gymnázia Pavla Horová. A samozrejme rôzne reliefy alebo pamätné tabule na budovách v meste. Takže ani to naše výtvarné umenie ako Michalovci, ak nežije v nejakom váku, je dokladom tohto regiónu, ale samozrejme je ovplyvňované aj inými vplyvmi. Dnes je doba, kde ľudia majú možnosť komunikovať, jednak cestovať samozrejme a jednak aj cez iné médiá vnímať, čo sa deje vo svete. Treba nejako to pretransformovať do svojej tvorby, čo sa týka výtvarných umelcov, v prípade reagovať na to. Takže nežijeme tu vo váku, proste aj naši, aj mladí, aj starší výtvarní umelci reagovali na mesto, na región, na Slovensko a Európu napríklad. Ja by som mohol trošku ešte osoliť Dankinu. Už spomínala, že aj kostol je aj tak a keď si zoberieme, tak naozaj to náboženstvo tu viac možno, že vnímali ľudia, lebo boli sochy, však samozrejme Jan Nepomucký to všade. A rôzne iné kríže pri cestách a kostoly boli jedne z takých prvých galérií, kde ľudia mohli vnímať umenie. Samozrejme, od tých najstarších dôb, jednak to bolo tá Biblia Pauperum, čiže jednak to výtvarné umenie sa zapájalo aj do tohto, do náboženstva, ako spĺňalo aj potreby tej liturgie. Bola to nielen výzdoba, ale aj nejakým spôsobom vlastne aj toho návštevníka, toho veriaceho aj učilo, trošku ho pozdvihovalo k iným metám, iným myšlienkám, aj cez to náboženstvo napríklad. Takže aj to je z toho najstaršieho výtvarného umenia, ale potom sú aj iné doby. Napríklad
nedá sa vyhnúť aj takejto problematike, ako bolo socialistický realizmus. Umenie, ktoré sa doteraz nachádza na sídliskách a vôbec všade je okolo nás. Nerada by som niečo ako zavrhovala, je to, si myslím, chyba zavrhnúť nejaké obdobie, ktorým sme prešli a ktoré je tu, bolo tu teda. A neboli to len diela, ktoré nemali nejaké estetické kritériá, nejaké kvality. Samozrejme, boli poplatné, väčšinou boli poplatné dosť ako tej ideológii, ale buď sa s tým niektorí umelci stotožnili a snažili sa aj v rámci toho tvoriť čo najlepšie, ako najlepšie sa dalo, alebo potom sa utiahli a v podstate tvorili alebo netvorili. Takže bola to ťažká doba a v podstate každá doba má svoje aj klady, aj zápory. V súčasnosti je ten pluralizmus, je tu množstvo všelijakých, samozrejme od toho impresionizmu 19. storočia rôzne izmy a možno niekedy je ťažko sa v súčasnosti nejaké tej spleti tých všelijakých vytvarných tendencií, smerov, prúdov a neviem akých, kadejakých ešte tých takýchto odnoží sa nejako zorientovať. Je to ťažké pre všetkých, nielen teoretikov napríklad. On sa častokrát hovoril, že v podstate súkromné listy Fulu a Galandu, že kritici sú tí, čo v podstate sa ich nepýtajte na názor na umenie, lebo oni tomu aj tak nerozumejú, ale to by som ako sa s tým celkom nestotožnil, no niektorí áno. Neviem, umenie je tu, možno až nejaké súčasné doby, teda ako po nás, generácie po nás budú vedieť zhodnotiť naše terajšie súčasné umenie. To 20. storočie je také zvláštne, lebo v podstate väčšinou to umenie sa hodnotilo po nejakom dlhšom časom období a teraz už máme tendencie hodnotiť to, čo vlastne žijeme. To je tú mnohorakosť, ktorá ako nemá nejaké presne stanovené kritériá. Kritériom je divák, kritériom sme my, naše vedomie, svedomie, názor, cítenie. Ešte by som povedal, že v Michalovciach, vlastne Michalovce sú možno, že také viac známejšie, alebo tak vyššie ten folklór. A aj v tom folklóre, folklórne motívy. No a ďalšia vec, čo je necelkom ako to je taká všeobecná, že peniaze, mince, papierové peniaze. Mne osobne sa veľmi páčili za socializmu papierové peniaze, kde boli vlastne obrázky, pekné obrázky s poľnohospodárskou tematikou. Áno, Peter nadväzuje na svoju tvorbu. Môže o tom niečo povedať? Nie, o tom nebudem. A tak skús, tvorba takzvaného agroartu. Agroartu, áno. Land art, alebo niečo také. Je to niečo, čo ľudia asi nepoznajú, alebo ťažko prijímajú? V našich podmienkach ťažko prijímajú. Je to ten agroart, možno, že by som ho viac sunul do toho, alebo vychádza z toho land artu, čo je vlastne také svetové umenie v priestore a krajine. Viac sa vyskytuje v Amerike a v západných štátoch. A ja som vlastne takú odnož spravil, že agroart, vychádzam z toho, že sme taký región, možno poľnohospodársky a z tých takých možno tradícií hľadám tiež rôzne veci. Napríklad sa vracem k folklóru, ale takým spôsobom, že vysádzam ornamenty do poľa a potom si to fotím. Tu pán kolega mi občas pomôže sfotiť z hora, lebo z dola mi je to ťažko sfotiť. Hej, už sme niečo spolu robili, nie? Hej. Dohodli sme sa, že Peťo, prileť na takom motorovom paraglajde, aby som to trošku upresnil, ale že tam bude toto srdce, nie? Hej. So slnečnicami na vašej záhrade vzadu. No a akým som sa zorientoval, vieš, tej výšky to ako nebolo veľmi vidno. Ale potom som zišiel ho nižšie a potom som to už našiel pekne, odfotil. No ale teraz už napríklad dróny sú. Hej, no tak ono. Už vytlačajú, takisto, jak vytlača výtvarné umenie, možnosť vytlačiť si obrázok na plátno, ktorý pôsobí ako olejomaľba. Takisto dróny vytlačajú fotografov, ktorí fotia z hora. Čiže aj Petra napríklad. Už sme všetci vytlačení. Hej, vždy je nejaká možno alternatíva, jak to ináč spraviť, ale ja si vždy myslím, že človeka v umení nenahradí nič. Jeho práve ten tvorivý prístup, tak. Lebo to je niečo živé, čo nemá žiadny stroj.
Je to vyjadrenie pocitu, človek nepociťuje nič, aspoň predpokladáme. Takže vlastne tam ten človek bude nezastupiteľný. A umelci budú mať čo robiť asi vždy, keď už všetky práce budú nahrať, roboty budú robiť, ale umenie myslím, že nie. Lenže dneska je taká tá rýchla doba, kedy všetko je o konzume, o tej rýchlosti, ľudia zabúdajú na všetko, zabúdajú, že ja neviem, že to by trebalo aj rodiny mať napríklad, alebo nie, už umenie a presne aj tá doba, akože robiť to necitlivé aj to umenie, lebo naozaj tá tlačiareň vytlačí, jak som už spomínal, dáme si to na plátno, máme to lacné, rýchle, zavesíme sa, máme kopiu, akože ľudia prídu na návštevu, áno, Van Gogové slnečnice. Všade. No, všade sú, áno, ja mám na plátne, áno, ty máš na plátne, hej, dobre. No ale, ale si to neuvedomujú, že to nie je originálne. No, hej, ja keď k tomu môžem trošku, že to vnímanie hodnoty umeleckého diela a dajme tomu nejakého, nie že falzifikátu, ale nejaké kopie, hej, alebo nejakého užitkového predmetu, ktorý kvázi nahrádza to umelecké dielo. Konkrétne ide vlastne o tú fotoreprodukciu a v súvislosti s financiami, čo človek za to dá, tak vnímam a veľakrát som si všimol túto vec, že ľudia neváhajú rovnakú sumu dať za nejakú kopiu, lebo to je, ja neviem, kopia Van Gogha alebo niečo. Hej. A tú istú sumu by určite nedali za obraz, originálny obraz. Dajme tomu aj od neprofesionálneho vytvarníka. Čiže vlastne zisťovanie tej hodnoty je asi veľmi problematické u týchto ľudí. A už keď to trošku preženiem, tak poviem, že skôr si kúpia skrinku, takzvaný šifoner po našom, alebo sekretár, nie? Na poháre, ktoré sa len tak odložia pre hosti a sa vystavia. A stojí to 100 eur, ale namiesto toho, keby mali si kúpiť obraz za 100 eur, tak určite ten obraz si nekúpia. Hej? Čiže to porovnávanie hodnoty tých originálnych vecí, diel a tých iných je niekde úplne niekde inde. No. Aj toto môžem tak okrajovo povedať, že verejný záujem a verejný priestor niekedy vyplňajú ľudia, ktorí možno, že nie sú odtiaľ alebo sú zďaleka a nedáva sa šanca možno, že domácim, ktorí by vedeli niečo viac spraviť. No, bohužiaľ, ako je v tom veľa dravosti, veľa proste nejakého lobbingu, niekedy je to ťažké, ako naozaj. A možno doma nikto nie je prorokom vraj, možno to tak, asi to tak aj funguje trošku. Každý uteká. Poznám veľa mladých výtvarníkov aj z Michalovec, ktorí utekajú a nielen z Michalovec, ale aj zo širokého okolia, ktorí sa už ani nehlásia k svojim rodným mestám alebo tam, kde prežili detstvo, ale sa hlásia k tým väčším mestám, kde sa vlastne schádzajú a kde fungujú. Ja ako výtvarník tiež hovorili sme tu o všetkom možnom, aj o pochopení umenia, aj tak, ale mám taký pocit, že keď niekde inde vystavím, ani nie na Slovensku, ale niekde v zahraničí, že tam to má lepší nejaký ohlas. A je to smutné, preto treba ľudí učiť. Tak to u viacerých výtvarníkov a suchárov je to tak? Áno, je to tak. Vždy je zaujímavé niečo, čo má sused, čo je cudzie, nie je to, čo máme tu pred sebou a čo možno nevnímame naozaj. No, a ja viem, je to aj úloha tých múzeí, galerií, no, ale zase nejakým putaným spôsobom tých divákov tam teda nedávať im nejako pocítiť, že ich človek chce učiť nejakú edukačnú činnosť na nich skúšať, ale proste nejako ich prilákať. A čo sa týka toho súčasného umenia, ako ste uspomínali, tam je potrebná veľká dávka. Jednak samozrejme aj nejaké možno informácie, nejakého uvozovka takého nenasilného vzdelávania, ale jednak aj veľká dávka tolerancie. Proste nechať umenie žiť, aj to, čomu ja nerozumiem, prečo nemôže existovať. Jednoducho
a ľudia sme rôzni, tak nech existuje aj toľko variant, toľko druhov rôznych výtvarných prejavov. A my sa presne tak zaškatulkujeme, áno, toto, to je tak asi, čo mi vyhovuje, stačí, ale niekde je aj ostatné. Ja si myslím, že aj v školstve by malo byť viac možno, že tých statí o umení a možno, že naozaj aj to súčasné umenie, lebo základy sú celkom také schopné a dobré pre tie základné školy, ale možno, že na tých stredných školách, ktoré nie sú s výtvarným zameraním, ale napríklad to gymnázium, možno tam by bolo viac všeobecne povedať. Ono sa tieto predmety asi na školách, ja si pamätám ešte z dávnych, zo svojich dôb, bralo sa ako niečo, ako nejaký doplnok. Umenie je nadstavba, samozrejme, nie je to nutné pre to, aby človek vyslovene len prežil, ale výtvarná výchova, telesná výchova, hudobná výchova, vždy sa to bralo ako niečo také, no, v úvodzovkách voľné hodiny alebo niečo. Je to relax, malo to byť aj napríklad o nejakom takom duševnom oddychu, ale nechať im tú dôležitosť, ktorú by mali mať. Trošku. Takže to by som podporila Petra, že naozaj trošku aj na tých stredných školách, aj keď nie sú výtvarného zamerania, nejako dať tomu dôraz. Už teraz v poslednej dobe mám taký pocit, aspoň čo mám informácie, tak sa venuje viac pozornosti aj regiónu. Aj čo sa týka asi histórie a výtvarného umenia. Mm-hmm. Teda dúfam. Že... Ja ako učiteľ tým deťom nedávam na výtvarnej výchove len kresliť, ale samozrejme ich aj vzdelávam, ukazujem im rôzne obrázky na tú tému, ktorú robíme. Však to by sa aj malo, ale raz za rok robím také výtvarné sympózium, kde vlastne moji žiaci sa stávajú akýmisi asistentami tých umelcov, ktorým pomáhajú a sú v tom obraze a sú ešte viac inšpirovaní alebo vedia o tom viac. Pred rokom sme robili zase fotograficky taký workshop pre deti. Zrazu každý chcel byť fotograf. Ale nefotili sme s digitálnymi foťákmi, ale fotili sme s kamerou obskúrou. Mm-hmm. Čo neviem, či naši diváci budú, ako isto vedia, ale nie všetci, čo je to kamera obskúra. To možno vysvetlí, že by nejak trošku len približiť, ako vyzerá. No, kamera obskúra môže byť hociaká krabička aj od liekov. Minimalizmus už. Hej. Ale tak väčšia krabica napríklad do topánok, ktorá je čierna a urobí sa tam bodka, dá sa tam fotografický papier a nastaví sa na rôzny objekt, ktorý chceme fotiť. A ďalej pokračujeme ako obvykle pri vyvolávaní. Prešla by som na to, že či má význam vôbec tvoriť. Možno na teba taká otázka? Možno už tu boli aj odpovede na tú otázku, tak neoficiálne. Ale tvoriť má význam. Len pre koho tvoriť? A môžeme tvoriť, keď máme aj peniaze, máme materiál na tvorbu. Napríklad, čo sa týka sochárstva, sochár môže tvoriť, ale mal by mať veľa peňazí alebo nejakého mecenáša alebo odberateľa, ktorý bude brať a bude mu platiť, lebo v dnešnej dobe socha stojí veľa. Ale podľa toho, aký materiál. Ale socha sa dá urobiť z otyčov, dá sa urobiť aj z plastových fliaš. Na školách to deti robia bežne. Ja si myslím, že je to aj o tých financiách umelca a naozaj o tom odberateľovi alebo o tom divákovi, ktorý to sleduje. To je k tomu všeobecnému, že či to má význam tvoriť v dnešnej dobe. Je vyšší dnešný, či už profesionálny umelec alebo neprofesionálny umelec, ak sa venuje iba umeniu? Neviem, už v dnešnej dobe aj profesionálny umelec sa nevenuje len čisto umeniu, lebo to nevynáša nejak a musí niečím iným sa živiť. A to by som spojil od profesionálne a neprofesionálne do jedného, lebo to už fakt akože v dnešnej dobe to je tak. Väčšina umelcov, ktorí chcú tvoriť, chcú sa tým živiť, tak fakt utekajú ďalej, ale nehovorím o Slovensku. Čo si myslíš, či neprofesionálny výtvarník vie vyžiť z umenia, ak aj pracuje, aj či si nejak pomáha tým, že ešte tvorí?
či mu to pomôže nejak aj finančne? Mm-hmm. No vidím to úplne jednoznačne, že nevyžije z toho. Nie je to o peniazoch, ktoré by mu prinášali finančný benefit pre život, pre prežitie seba, rodiny a tak ďalej. Preto v môjom prípade chodím do práce, normálne tam mám živý rodinu a tak ďalej. A kvôli tomu tvorím, lebo to živí zase niečo iné a to je ducha, jak sa hovorí, a je to relax, super. Odporúčam každému, kto môže trošku, alebo kto má záujem niečo tvoriť, tak nech tvorí, čokoľvek, ale nech tvorí. To je už účel toho, že či má význam, alebo že či môže vyžiť, alebo nie, tak určite nie, aspoň v tomto regióne. Ale pokiaľ to má nastavené tak, že nechce z toho žiť, tak mu to úplne stačí, pokiaľ si tie ostatné ciele spĺňa. To je v mojom prípade. Je ťažké z toho vyžiť v tomto regióne, pretože tu nie je klientela na to, ktorá by to dokázala zatiahnuť finančne a kupovať tieto diela na pravidelnej báze dajakej, hej, aby človek mohol si povedať, tak teraz robím toto pre toho, teraz robím toto pre toho a vlastne skoro nestíham a to by bolo super, hej, to také som v živote nezažil, ani ja, ani nepoznám ľudí, ktorí by to takto na takej báze fungovali. Takže v našom regióne, pokiaľ človek tu chce žiť a nechce odísť niekde inde alebo prezentovať tvorbu niekde v zahraničí, tak vlastne nemôže si povedať, že z toho môžem žiť. Ja by som ešte krátko doplnil, a nie doplnil Petra, ale trošku vošiel do jeho myšlienky, keď povedal, že každý človek, ktorý má chuť, mal by sa niečo chytiť. Niekedy ľudia, skoro každý človek niekedy v minulosti niečo tvoril. Ženy vyšívali čipky, chlopi robili či už niekedy pradávny dizajn kolesa, keď sa robili vozy, ja neviem, všetko možné, však napríklad používam sekeru, keď robím s drevom, používam sekeru, ktorá je šikma a ešte aj ručku má šikmu. Aj to je dizajn a umenie zároveň, je to zaujímavé, ale dobre sa s tým tvorí. No ale dneska ľudia už naozaj nerozmýšľajú nad ničím rýchlo, na čo si kúpiť. Jednoducho, mali by trošku ľudia sa pozrieť aj do minulosti, možno, že deti porozprávať so svojimi starými rodičmi a hľadať v nich inšpiráciu z ich detstva, tých starých rodičov, alebo naozaj tí starí ľudia ešte vedia, čo to povedať. K tomu by som ťa, nie že doplnil, jak ty hovoríš, že nie, ale naviazal by som na túto tému. A ma napadla taká vec, že keď je človek dospelý, tak málo ktorý sa prejavuje tvorbou. Prejavuje sa tvorbou, maľuje čokoľvek, hej. Mm-hmm. Ale keď ten istý človek bol ako dieťa, hej, tak v škôlke kreslili všetky deti, hej. Nie? Dačo vytvárali z plasteliny, dačo. Furt to bolo o tvorbe. Aj tá hra bola o tvorbe, lebo vymýšľali si nejaké situácie a tak ďalej. A kde sa to potom stráca? Kedy sa to stráca? Ale vlastne prečo človek v takom radnom detstve tvorí a potom už jak stárne alebo dospieva, je starší, tak prečo už nie? Že má to v sebe a potom to zanecháva alebo to nejak stráca? Ja si, hej, to je ako otázka, na ktorú sa trošku zamýšľam už nejaký čas. Možno tú tvorivosť v sebe nestráca, ale ju potláča. Presne lebo, tak. Áno, presne tak, lebo už aj v takej škôlke proste už nakreslia rovnakú snežinku, rovnakú proste. Ja samozrejme treba dať nejaký návod, ako nejaké úvodovká noty, ale potom sa človek čím ďalej tým ako viac koriguje, teraz porovnáva sa a nenecháva tým veciam voľný priebeh. Dneska výtvarné umenie už vstupuje zase aj do inej oblasti. Tvoria ako aj neprofesionálni výtvarníci ľudia, ktorí majú v podstate vzdelaním alebo profesiou ďaleko, v úvodovkách ďaleko od toho výtvarného umenia. Treba spotrebujú vyventilovať, čo sa týka svojej náročnej práce, psychickej, fyzickej, možno menej, ale aj psychickej. A tá tvorivosť, je to v nás, len proste to v sebe nejako negujeme, potlačame, nevieme sa uvoľniť, alebo v podstate nie všetko, čo vytvoríme, musíme hneď prezentovať, jednoducho tvoriť aj pre seba, si myslím, pre radosť vlastnú a možno aj iných, no, keď sa to podarí. Mňa napadla ešte ďalšia taká vec v súvislosti s tým. Máme hmotu želatiny,
z ktorej sa dá urobiť hocičo, do hociakej formy sa dá naliať a môže to byť hocičo, ale odlejú to do formy také, že sú medvedíky. A tie medvedíky sú rovnaké a majú jednu, akože jedno poslanie skončiť v ústach a človek sa poteší, sladké to je, áno. A taký sme aj my možno ľudia, že sme nejak z začiatku taká hmota, z ktorej sa dá urobiť všetko, ale potom zrazu ideme jedným smerom a skončíme tam, kde skončíme. Nie, čiže také aké obmedzenia, ktoré obmedzenia. Si človek možno že stavia v svojom živote sám. Áno, obmedzenia. Veľakrát, presne tak. Lebo ľudia sa ma pýtajú, no a vieš čo, ja by som veľmi chcel niečo tak tvoriť, tak voľne, tak ja tvorím voľne trošku. A keď sa ma pýtajú, a máš nejaký recept na to? A to recept nemám, hovorím, ale recept je v tom, že nie je žiadny recept, hej, že vlastne práve to, že však skús sa uvoľniť, mu hovorím, a skús len si spomenúť, jak si kreslo v detstve napríklad, hej, a že si nemal obmedzenia v tom zmysle, že čo ak niekomu sa to nebude páčiť, čo nakreslím, lebo dieťa takto nerozmýšľa, hej. Tak už tie pokusy po tomto vysvetlení, by som povedal, už sú s lepším výsledkom, hej. A vlastne, keď sa to tak dá gradovať a ísť do extrému, tak vlastne človek môže skončiť ako abstraktný výtvarník. Aj to ešte nie je možno koniec, jak sa hovorí, hej, ale tak chcem povedať, že umením sa vlastne dajú rúcať za brány, hej. Človek si vytvorí vlastnou vinou v svojom živote, lebo kto iný vytvára vlastne zábrany. Tak sú aj iné vplyvy vonkajšie, ale vlastne človek žije svoj život a má slobodnú vôľu na to, že by ho prežil tak, jak chce, hej. Tak si myslím, že keď sme hovorili o zmysle, že či tvoriť alebo nie, či umenie, áno, nie, tak veď to, že áno. Veď teraz prichádza najväčšia možno, že taká maliarka, ktorá robí obrovské umenie, a to je jeseň. V sobotu už by mala byť tu a otvoriť výstavu. A postupne bude otvárať. Postupne bude otvárať, potom zase príde ďalší umelec, zima a tak ďalej, jar. No a keď si vieme všimnúť aj to, tak si to väčšinou všimáme tak, že v jeseni všetko možné sa dá ešte robiť, v zime sa dá robiť zimný šport. A sú ľudia, ktorí si všimnú, deti si všimnú, že je zima, že vytvoria snehuliaka, a to je socha. V lete sa robia pri piesku rôzne hrady, aj to je umenie. Robia sa z pieskové veci. Ale väčšinou to robia deti. Čo tak očakávate od súčasných výstav? Možno taká otázka by mohla padnúť. Možno ešte na teba, Danka. Od súčasných výstav ako nejaký iný pohľad na realitu, na skutočnosť, v podstate predstaviť aj tú kreativitu toho umelca, to, ako on pozerá na ten svet, možno aj niekedy aj kritickými očami, treba možno sa s ním aj stotožniť, alebo nie, ale v podstate, aby to umenie vyvolalo nejakú reakciu. Asi o to ide, proste nejaký pocit, nejakú reakciu, niečo, aby ma to len proste ako dekorácia nenechalo ľahostajným, aj dekorácia nenecháva ľudí ľahostajným, pokiaľ je na istej úrovni. Takže asi to, aby proste základ je do tej galérie prísť. Alebo potom výjsť s dielami von. Aj to je jeden zo spôsobov. Ale aby si ľudia vôbec ako zvykli, že existuje aj niečo také, nejaká dočasná forma prezentácie. Je to akurát tu, teraz, aj to je príležitosť sa vytiahnuť z tej svojej ulity a výjsť medzi ľudí, medzi umenie, medzi farby, svetlo, objekty. Prečo by chcel niečo povedať? Vo svete teraz ide také politické umenie, ktoré má svoje opodstatnenie, možno aj v globále. No a veľa výstav je takých možno nasmerovaných. Na Slovensku to je trošku také stiesnené, by som povedal. Ale čo sa týka súčasného umenia, tak týmto smerom sa dnes tak tvorí v súčasnom umení. Mňa ale napadlo, že forma prezentácie toho umelca dneska je možná aj takým spôsobom, že v kaviarniach, v reštauráciách, hej, ponúknuť tak v rámci spestrenia interiéru
To som si všimol, aj ja som zo párkrát takto prezentoval svoje veci. A tým, že tam ľudia chodia nie na účel, že idem na výstavu, ale idem do kaviárne alebo do reštiky, tak už je tam. Že ako pritiahnuť tých ľudí, alebo proste, že už je úspech, jak si Danka spomínala, že ľudia prídu do tej galérie na tú výstavu, tak vlastne ten úspech sa už prvoplánovo spĺňa, keď človek príde do reštiky alebo do kaviárne a tam už tie obrázky sú. Hej. Tak akože v každej takej kaviárni alebo reštaurácii alebo možno v nejakom bare by mohlo byť nejaké umenie, ale oni väčšinou tam v tých takých, kde sa nevystavuje umenie, v kaviárniach, jak si ty spomínal, tak v takých klasických majú väčšinou reklamné obrázky a názvy tých rôznych nápojov. A už som sa s tým stretol, som navrhoval zo párkrát, takže či sa nedá vymeniť. Tak to väčšinou tam neviem, či ide o nejakú platenú reklamu napríklad pre niektoré nápoje, to nemenované. To najskôr. No a ďalej by som ešte možno naviazal na teba o tie kaviárne, že dneska sa dá podľa toho, ako to bereme, tých súčasných výstav, či súčasných teraz, alebo súčasné umenie, lebo to je také dvojzmyselné toto, že čo očakávame od súčasných výstav. Súčasné výstavy naozaj by mali, to už Danka aj povedala, ja sa nebudem opakovať, ale naozaj, keď už sme prešli aj k tým kaviárňam, tak by som povedal, že dá sa hoci kde aj vystavovať. Napríklad ja som mal dávno taký projekt, že vystavovať umenie v kravine pre kravy, no ale kravy už na Slovensku málo kto má. Lebo mal som fakt taký projekt, kde som chcel dať krávam takú možnosť, aby nežili v takých tých podmienkach, že len holé steny tam v kravinoch, ale aby boli tam obrázy. To je taká zvláštna forma prezentácie a to v takom netradičnom prostredí, ale v podstate o tom je asi aj trošku ten land art. Hej, skúšku toho som realizoval na už dnes neexistujúcom open space, ktorý sme realizovali, ale v Humenskom okrese, v Humenskom okolí, okolitých dedinách a na družstvách hlavne. Často sa umelci vracajú ku klasickej maľbe. Prečo je to tak podľa vás? Sa stretávam na výstavách rôznych. Sú to overené techniky, overené námety, je to niečo, o čom v podstate už nehovorím, no, ale viac menej sa nepochybuje. Nie je to o niečom, ako teraz tie nejaké nové technológie, techniky, technika vôbec, ako o skúšaní, o možno o tom, či sa to podarí, nepodarí, vyjde, nevyjde, ale aj to je tvorba vlastne. Čiže niečo, čo je overené, to je pre ľudí, je to taká akási istota alebo akási barlička v tej tvorbe možno. Hoci aj súčasní výtvarníci, mnohí prešli tým školením klasickým, kresba, maľba, treba aj nejakými grafickými technikami, čiže aj tou formálnou stránkou a už potom je na tom, ako tú obsahovú stránku s tým stotožnia. Ešte by si chcela ti niečo? Včera som počula v rádiu, keď som išiel z roboty, na FM-ku chodí dosť často také, že každý útorok, že z nejakého umelca si tam pozvú a bola tam jedna Mikišková sa volá. Ona tam akurát rozprávala, že sa venuje maľbe, ale že prechádza teraz na kresbu a tam vysvetľovala, že maľba sa dá premaľovať a kresba sa dá len vygumovať, keď tak, a že v tej maľbe, tá maľba, kresba sa ťažšie dá uzatvoriť, jak maľba, alebo maľbu môžeš furt premaľovať a môže vzniknúť dačo nové a sa dá sa na vrstviček. Študenti na vysokej škole, čo si pamätám, aj spolužiaci aj tak, boli staré platná, boli drahé, nové. Väčšinou si každý tam kúpoval platno, dosky a sa robili rámy a sa napínalo. A študenti to tak robili, že z minulého roku obraz premaľovali, až vznikali ďalšie vrstvy a vrstvy. Čo na jednej strane je to zaujímavé, je to aj možno experiment, ale oni išli na to kvôli tomu, že to platno bolo drahé a trebalo využiť staré. A možno raz sa tam objaví Rembrandt pod tým, alebo nejaký iný výtvarný umelec, nejaký klasik.
Sme síce na konci relácie, ale položím ešte jednu poslednú otázku. Čo si myslíte, taký váš odhad z vašej strany, čo prinesie budúcnosť do umenia? Nové technológie, samozrejme, v súčasnej dobe tých rôznych všelijakých technických vymožeností, možností. Možno sa to časom treba posunie nejakým iným smerom, zdokonalí, alebo sa to v úzovkách preje. A znova návrat, a znova proste... Dneska si myslím, je taká pluralita. Každý si môže vybrať to súčasné, nové, staré. To, ten termín je presne taký zavádzajúci, čo je nové, čo je staré. A v podstate akože súčasné, teraz aktuálne v tejto dobe. Takže neviem, ja si myslím, že bude takáto pluralita. Každý si môže vybrať. Je otázka, aby vlastne sa trošku sme sa vyhli tej komercii, tej veľmi prílišnej komercii, aby to bolo aspoň vyvážené, ak nie je to výtvarné umenie malú návrh. Ešte chce niekto z vás povedať tejto otázky? Možno by som ešte takú vec povedal, že veľmi teraz v tom súčasnom umení, v súčasnom jazyku prevláda taký koncept, konceptuálne umenie, ktoré veľmi nepovie nič bežnému divákovi. A to možno, že doplňuje taký možno neprofesionálny výtvarník, ktorý urobí niečo pekné a zaujme to tú divácké oko. Ale zase mali by sme pozerať aj na to konceptuálne umenie, trošku nájsť dačo v tom, lebo to sú vlastne odkazy. To nie je len taká obyčajná vec. Jak som spomínal v predošlej otázke, to možno, že politické umenie, čo teraz letí, ten koncept. Ja napríklad sa pohybujem v tom odvetli landartu a nielen akože landart ako taký, ale samozrejme, že aj v maľbe, v médiu maľby sa pohybujem. Môžem potom pokračovať, že čo prinesie budúcnosť do umenia a pokiaľ by som si to mohol dovoliť otočiť, že čo prinesie umenie v budúcnosti, tak skôr takto by som to videl z môjho pohľadu, že umenie vždy reflektovalo, reagovalo na súčasnú situáciu. Hej. Čiže bolo odrazom doby, zrkadlom doby. A myslím, že toto bude pretrvávať, pretože doba sa vždy mení a vždy je čo vyjadrovať, vždy je čo odrážať v tom zrkadle. A ja očakávam osobne od umenia v budúcnosti, že bude ešte také, že umenie bude takým lepším zrkadlom, bude ostrejším, hej, že vybúsenejším, aby odrážalo naozaj tú realitu, niekým podávanú realitu, ja neviem, v médiách, hej, v mainstreame, alebo takto, ale že by vlastne sa tá realita dostávala aj taká, ktorá je naozaj nespracovaná. A v tom vidím vlastne posolstvo alebo účel umenia v budúcnosti. Dobre, takže to bola posledná otázka na dnešných hostí. Ja ďakujem za pozornosť Danke Barnovej, Petrovi Králikovi a Peťovi Horvátovi. Ja ďakujem tiež. A vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.